Nebudem vás dlho trápiť, páni. Nechám hodnotenie na vás, ako správni hostitelia, ktorí podarovali hosťom jeden bod. Dnes dáme slovo našim priateľom z Rimovskej. Nech sa páči. Nebol to ľahký zápas, vedeli sme, že Pardubice je silný zvlášť doma, takže očakávali sme, že nebudeme mať ľahké, nedarila sa nám kombinácia. Začali sme celkom dobre, ale potom super pridal, takže dostal nás trošku pod tlak. Či to bolo aj s tým, že ihrisko možno nebolo až také poveternostné podmienky, ten vietor, ale ja hovorím, nepodarilo sa nám kombinovať, držal tú moc. Napriek tomu nedostával sa super do šanci, ale mal tam 2-3 tutovky, hlavne na konci, pri ktorých sme mali šťastie. Cháni dreli, išli za tým bodom, takže šťastie sa trošku možno priplnilo sa aj kvôli tomu k nám, takže sme veľmi spokojní s tým bodom a ako naše mužstvo, také neskúsené mladé, čo znovu zložené, tak potrebuje každý taký úspech, takže sme spokojní. Čakali ste aspoň teda takýto bod pred cestou sem? Dúfali sme, že niečo sa nám podarí, lebo posledné výsledky ako neboli zle z našej strany, čo sa týka Bardejova, takže verili sme, že teraz sa nám podarí uchmatnúť nejaký bodík, len čakal som, že možno bude lepšia hra z našej strany, ale keď bol niekto povedal pred zápasom, že bod, tak boli by sme súhlasili určite. Pán Kica, kde sa stratilo oduševnenie spred týždňa proti Dubnici nad Váhom? Dnes taký výkon bez srdiečka, chaotický, s množstvom pokazaných prihrávok. Ja nemám taký dojem, že tam bolo množstvo pokazaných prihrávok. Rimavská Sobota prišla jednoznačne s defenzívnou taktikou a hrať na nejaké breakové situácie, dobre vykrývali pohybný priestor. Hlavne v prvom polčase, kde im pomáhal k tomu vietor. Ja si myslím, že z našej strany ako prvý polčas ochota tam bola, ale tá finálna fáza nám nejakým spôsobom nešla. A rozdiel medzi Dubnicou a tým, že darilo sa Grucovi a dnes sa mu to nedarilo. Že po tých čiarach sme neboli takí nebezpeční ako minulý týždeň. No, futbal je o góloch, no, bohužiaľ, ako prvý polčas sme poriadne Bredu neohrozili. Mali sme na to dosť príležitosti, lebo tých štandardiek sme mali pomerne dosť a sme to nevyužili, aj keď sme hrali proti vetru. Druhý polčas sme si povedali, že toho supera zlomíme a super vydržal do konca a neviem, či by sme hrali ešte jeden polčas, či gól by dnes padol. A ako kolega tréner rozprával, že aj ten terén ako v tej kombinácii je to také proste ročné obdobie, kde ten trávnik ešte nie je ideálny a tá lopta niekedy tak nepočúva ako na dobrom ihrisku, ale myslím si, že dnes ako či nejaká aktivita z ľavej strany od Slavakicu nebola až taká ideálna správa, ten Šimon bol úplne ako mimo a Andrašik sa tam snažil nejakým spôsobom presadiť. No bohužiaľ tie šance, aké sme tam, či Badalian, či Andrič, alebo v závere ešte Gruca, ktorý bol síce na sedanie, ale mal som taký cítek, že ešte dá do konca zápasu, že on rozhodne ten zápas, bohužiaľ. Možno keby bol terén iný, tá lopta možno by nešla do tyče, ale by sa odrazila do brány. No. Ja môžem pogratulovať superovi k bodu a ideme ďalej. Ďakujem pekne. Ja nemám žiadnu otázku. Ďakujem. Spravodlivá deľba bodov.